Dobre, čiže pri otázke, že kto som ja. Áno, principiálne dneska máte veľké množstvo možností, na základe ktorých viete človeka zistiť. Viete ísť na obchodný register, viete ísť na Finstat, viete ísť na LinkedIn, viete ísť na webové stránky, na sociálne siete a tak ďalej. Čiže žijeme naozaj v úžasnej dobe, kedy predtým, jak sa s človekom stretnete, tak viete o tom človeku veľmi veľa. Moja kariéra alebo môj životný, profesijný život začal niekde na úrovni, kedy som sa rozhodoval, že či chcem byť zamestnancom a zamestnávateľom. Našťastie som žil u rodičov a mal som tu možnosť začať podnikať. To podnikanie ma bavilo, najprv to bolo o tom, aby som si kúpil pekné auto, aby som sa nepozeral, koľko čo stojí v obchode a potom v podstate prichádzalo nejaké plnenie nejakých snov. A keď toto všetko sa v zásade v tých nejakých minimálnych cieľoch dosiahlo, tak som začal vidieť iné veci a hlavne také tie budovateľské, aj keď to vyzerá tak staro, že budovateľské, ale také, že som chcel naozaj reálne niečo postaviť a pozeral som na veľké vzory, čítal som o veľkých vzoroch. A tieto veľké vzory pre mňa boli, čím ďalej som si vyššie a vyššie nároky kladol. Čiže najprv to bolo to, že niečo malé, niečo veľké a cieľom bolo urobiť niečo, čo by bolo fantastické a jedinečné. To bol ten začiatok, o čom to bolo. Tak ako som na začiatku povedal, tak principiálne to naplnenie tých nejakých snov, ktoré človek si nemal by si dávať moc vysoké, lebo samozrejme v živote ich nedosiahne a stále sa ženie za nejakým imaginárnym cieľom. Principiálne v nejakom dostatočnom rýchlom čase som naplnil a začal som sa zamýšľať nad tým svojim okolím, ktoré nebolo také úspešné, malo nejaké svoje problémy a začal som rozmýšľať, čo preto môžem urobiť, aby som mal z toho dobrý pocit. Veľmi silne na mňa mali vplyv rôzne literatúry, ktoré som čítal, či už autobiografie veľmi úspešných ľudí a cestovanie po svete, kde som s týmto sa stretol. A vždy nad každou vecou som sa zamýšľal. Čiže plus minus pred 20 rokmi, keď som mal x rokov, tak som vlastne začal pomáhať neformálne, bez toho, aby niekto vedel, že som to ja. Keď som si prečítal nejaký článok, alebo keď som mal možnosť nejaké medzinárodné organizácie podporiť, rôzne združenia napomáhajúce vzdelávaniu, tak som takto začal pomáhať. Veľký problém, ktorý nastal, je, že som sem tam videl aj zneužitie tej mojej pomoci a vtedy som sa začal zamýšľať, že toto není dobré, lebo ja som presvedčený, že keď niekomu pomáhate, tak ak sa dá, tak 99,9% tej pomoci by malo ísť adresne priamo tomu a nie, že ďalších 40% toho príspevku zožerie administratíva. Takže približne pred 10 rokmi som sa rozhodol založiť nadáciu, napriek tomu, že tých prostriedkov, ktoré som sa rozhodol, v tom čase bolo málo a to boli prostriedky, ktoré vlastne neboli, že 2%, to boli mňou zdánené prostriedky, ktoré som sa rozhodol, že budem dávať na rozumné veci. No a to percento doteraz dodržiavam a samozrejme, pokiaľ tie firmy zarábajú viacej, tá suma sa znásobuje. Takže po 10 rokoch ten rozpočet máme docela veľký a máme vlastne dneska 3 činnosti, ktorými sa zaoberáme. Jedna činnosť je vydávanie kníh, ktoré nie sú komerčne úspešné, pretože sa nepredávajú tisíce, ale sú veľmi drahé na to, aby sa sem priniesli, ale sú príkladom práve pre tých šikovných a tých, ktorí to tu chcú nejakým spôsobom implementovať v tejto krajine. Druhá časť sú Klub 30, časť, kde sa venujeme mladým ľuďom, budúcim lídrom, pretože si myslím, že v krajine absentujú lídri a preto sme tam, kde sme. A číslo 3 je taká novinka, ktorou by sme sa chceli zaoberať, a to je Slovak Mavericks, čiže úspešní podnikatelia, lídri v tejto krajine, nie politici, sa vyjadrujú nie politickým, ale všeobecným témam, pretože si myslím, že to sú tí ľudia, ktorí tým ostatným dokážu povedať naozaj nezakrivený a reálny obraz o tom, v akom stave sme, čo by sme mali robiť a tak ďalej. Čiže nejaký taký poradný orgán pre mladých alebo pre ľudí, ktorí hľadajú nejaké smerovanie alebo chcú vedieť nejaký názor, na ktorý ho niekto nemanipuluje doľava doprava. Jedna zo súčastí, ktorú nadácia realizuje, je Klub 30. Klub 30, myšlienka, každý sa ma pýta, prečo Klub 30. No, ako, je to možné, že niekde vo Forbese som videl 30 po 30, alebo 30 rokov, alebo 30 ľudí. Neviem, páčilo sa mi to číslo, to klub. Tiež neviem už ani, jak sme k tomu došli, ale podstata je taká, že keď prišiel v roku 2020 COVID a
všetci sme sa nudili, tak som začal rozmýšľať, čo budeme robiť a čím by som sa mohol zaoberať a malo by to nejaký zmysel. No a vtedy vlastne tá hlboká myšlienka, ktorá vznikla, je absencia tých lídrov v tejto krajine a zamerať sa na mladých ľudí, ktorí to líderstvo v sebe majú. A pokiaľ im to niekto nepovie, tak nevedia to v sebe rozvíjať, prípadne na to nedojdú v 40 alebo 50, ale môžu o tom vedieť, keď majú 25-30 rokov a pre seba a pre tú krajinu môžu niečo urobiť. Takže preto niekedy, myslím, že v máji pod nadáciou vznikol klub 30. Do klubu 30 som pozval svojich najbližších kolegov, ktorým som sa dovtedy venoval. Ešte možno zaujímavá vec, ktorú by som možno mohol povedať, je to, že vlastne celý život stále so mnou chodili nejakí mladí ľudia, kedysi moji vrstovníci, potom samozrejme mladší ako ja, ktorí sa ma na niečo pýtali, ktorým som niečo radil a ja som si to ani tak nejak moc nevšímal. No a potom, čím človek vlastne stárol, tak vlastne zrazu začal spätne preberať, čo robí, jak robí a čo mu tak ide. A zrazu som zistil, že vlastne celý život stále niekomu niečom radím a rozprávam sa a pýta sa ma na môj názor. A tam som zistil pravdepodobne aj tú svoju danosť, ktorá je, že proste toto prirodzene robím. Zistil som to, že mám 2 deti, venujem sa jednému aj druhému, jeden je starší, druhé je mladšia a vidím, že ten potenciál majú oveľa vyšší a rád by som ten potenciál využil. Takže rád by som sa rozdal aj pre iných ľudí, ak mi to ten čas a zdravie a život umožňuje. Takže preto aj tá nadácia, preto je ten klub 30 a klub 30 není o tom, že my by sme niekomu vnúcovali svoj názor. Klub 30 je v podstate spoločenstvo uvedomelých ľudí, ktorých myslenie je oveľa viacej ako všetko ostatné a snažia sa v danej komunite pomôcť jeden druhému, poradiť, ale zároveň sú ochotní sa venovať stážistom, ktorých máme záujem naberať, mladých ľudí, ktorí sú minimálne vo veku stredná škola až vysoká škola a ktorí o sebe premýšľajú, že by v budúcnosti niečo chceli robiť a vidia na sebe určité prvky, ktoré sú prvkami lídrov. A my máme spôsob, akým týchto ľudí vieme zmerať, preveriť. Zároveň sme schopní sa tým ľuďom venovať formou stáží v jednotlivých firmách, aj nie len našich, ale vo firmách, ktoré sú externé. A pokiaľ takíto ľudia sú, samozrejme chceme im pomôcť aj v budúcnosti sa uplatniť. Cieľom tých ľudí je uplatnenie, či už ekonomické, sociálne alebo politické. My nie sme politicky orientovaná organizácia, my sme hlavne sociálno-ekonomicky orientovaná organizácia, ktorej veľmi záleží na prostredí, v ktorom podniká, alebo respektíve pôsobí. A vidíme veľký potenciál v mladých ľuďoch, ktorí by sme radi zlepšili v tejto krajine, pretože Slovensko je fantastická krajina. Ja berem Slovensko ako, keď cestujem po svete, jedna z veľmi zaujímavých krajín, len ten potenciál nemá využitý. A tým ľuďom sa proste treba venovať. To je nejaký taký upgrade mimo školu. Či je to základná, stredná, vysoká. Tie školy nie sú schopné im toto dať. A to ja si myslím, že ani v zahraničí tie školy nie sú schopné toto líderstvo dať, pretože to líderstvo je veľakrát hlavne o tých príkladoch, o tých knihách, ktoré som spomínal na začiatku, ktoré som čítal, kde v konečnom dôsledku, potom keď som bol starší, tak s veľa s týmito lídrami som sa dokonca osobne aj stretol. A tá žiara z tých ľudí nebola žiara, lebo on riadil takú firmu alebo mal toľko a toľko peniazí. Proste to bola aura toho človeka, ktorá to ma úplne že ožiarila a videl som, že ten človek to je ten pravý líder. Cítil som to z jeho vyjadrení, z jeho správania, z jeho hodnôt, alebo z toho populárneho slovíčka integrity, ktoré je dneska veľmi populárne. Čiže v tom vidím ten hlavný príklad. Ako človek sa veľakrát zamýšľa nad hlavnými cieľmi, ktoré v živote máme. A ten cieľ môžeme prežiť, alebo ten cieľ môže byť pre nás, že ho žijeme. Nie prežiť, ale žijeme. Ja vnímam život ako, že ho žijem. A žitie znamená, nežijem len pre seba. Čo sa týka líderstva, ja musím povedať veľmi podstatný prvok. Líderstvo sa nedá naučiť. Líderstvo sa dá iba objaviť a dá sa na ňom makať. Líderstvo sa nedá naučiť, čiže preto tu v spoločnosti máme veľmi veľa, ja som to ešte nikde nepočul, ale je možné, že to niekto niekde povedal, sú tzv. Falošní lídri a právi lídri. Veľakrát sa s tým stretávame hlavne v politike, že niekto si myslí, že on je taký onaký a v konečnom dôsledku, keď vidíte jeho správanie, tak
je to jasný falošný líder, čiže on sa len tvári, že je niekto, ale proste líder je ten, ktorý je schopný za sebou ťahať masy. To je jedno, vy máte firmu 20 ľudí, tak to je masa 20 ľudí. Líder je ten, ktorý je schopný byť dobrý aj zlý, je to ten, ktorý ide za výsledkom. Líder je ten, ktorý dlhodobo uplatňuje ciele v zmysle potreby svojej a svojej spoločnosti, pre ktorú robí. Možno k tomu líderstvu môžem povedať jednu základnú vec, ako tiež asi toto nie je žiadna novinka, ale pre mňa ten môj kruh je následovný. Moja rodina, moja predchádzajúca rodina, odkiaľ som vyšiel, moji priatelia, moji kolegovia a zamestnanci a potom moja krajina a potom celý svet. A toto sú pre mňa hodnoty, ktorých sa držím a vždy pre ne budem robiť. Ja nerozmýšľam ja a iní. Rozmýšľam jedine v týchto kruhoch a tie kruhy samozrejme musia naplňať nejaké svoje atributy. Takže ten pravý líder je niekto, kto... Ja poviem na sebe, ja keď zbadám človeka, ja vidím, či je líder alebo nie. Stačí sa mi chvíľku s ním porozprávať a vidím to. Niekedy možno samozrejme ten človek to vie skrývať a žiaľ Bohu tých líderov nie je veľa. Ten pravý líder tú firmu niekam dostane. Líder neznamená to, že to je firma s najväčším obratom na svete. Líder neznamená, že najväčší zisk, alebo má najkrajšie auto na svete, alebo má lietadlo, alebo vrtuľník. To sa dá dosiahnuť rôznymi spôsobmi. Môžete mať firmu, ktorá má absolútne katastrofálne účtovníctvo a napriek tomu má zisky a ľudia budú mať pocit, že tá firma je úžasná. Líder je ten, ktorý pamätá na všetko, spáva v noci v kľude, ľudia idú za ním, firma dosahuje to, čo si zaumienila. Líder je ten, ktorý vie byť spravodlivý, ale vie aj samozrejme nakázať toho, ktorý tam nie je dobrý. Je schopný vyhadzovať, je schopný prijímať. Je to človek, ktorý dlhodobo vytvára nejakú hodnotu. Teraz nemyslíme len finančnú, akúkoľvek hodnotu. A tým, že mám už docela veľa rokov, môžem povedať, že za celý život som sa stretol s rôznymi typmi lídrov, ale v konečnom dôsledku existujú falošní a tí správni, alebo tí praví. A tých právých stretávam veľmi málo. Takže principiálne v rámci klubu 30 a v rámci hľadania a venovania sa koučovaniu líderstva nejakým tým stážistom v podstate máme nejaký formulár digitálny, kde v podstate chceme oddeliť ľudí, ktorí sú budúci alebo potenciálne mysliaci ľudia. Čiže aby my samozrejme toto všetko robíme vo svojom voľnom čase, to si treba uvedomiť. Áno, a ten náš voľný čas samozrejme má nejakú hodnotu, čiže my sa nechceme zaoberať niekým, kto není schopný ani súvislú vetu napísať. Takže principiálne ten, kto si myslí, že je líder a má záujem o sebe toto zistiť, zároveň má záujem, aby sme sa my mu boli schopní a ochotní venovať. Náš čas nestojí 5 korún alebo 5 eur. Takže na to je tam nejaký formulár na našej stránke, ten, ktorý on prejde, následne máme nejakú radu. V rámci rady si toho človeka vypočujeme, dohodneme si s ním nejaký videokol, ak prešiel aj týmto formulárom. Ak prejde aj tým kolom, následne podľa toho, aké záujmy on má a kde sme ho zhruba na začiatku identifikovali podľa schopností. Môže to byť administratívny líder, ktorý je zameraný na byrokraciu, môže to byť líder zameraný na obchod, môže to byť líder zameraný na technológie, môže to byť líder zameraný na marketing. Tých líderstiev je financie napríklad. Čiže podľa toho, kde ho my identifikujeme následne v rámci firiem, ktoré tu v rámci súkolia skupiny máme, ho inštalujeme na nejakú stáž. Tá stáž trvá zväčša 1 mesiac. Tá stáž je s určitým počtom hodín, ktoré sú zo začiatku prebraté s daným stážistom. Na konci celej stáže ho človek, ktorý ho koučuje, ohodnotí na základe meritokratických pravidiel 1 až 5, jednotlivé body. Následne si to do nejakých materiálov interných my zapíšeme a ide na ďalšiu stáž. Tá ďalšia stáž overuje to, čo sa stalo v prvej stáži, zároveň zadáva nové úlohy, identifikuje, či naozaj tá identifikácia z prvého kola je správna, či naozaj je to líder zameraný napríklad na ten marketing, či v tom má ďalej pokračovať. Existujú líderstva, kde tí ľudia sú multifunkční, to znamená, to líderstvo nie je len jedným smerom, ale aj viacerými smermi. To je ojedinelé, ale deje sa to. A vtedy skúšame aj iným smerom. Robíme samozrejme aj rôzne iné testy, kde zisťujeme, ako veľmi ten človek je odolný voči stresu,
ako veľmi odolný v tom, že naozaj v tej ďalšej praxi s nami chce pokračovať. No a samozrejme, pokiaľ prejde stážami v našich firmách, tak prípadne ho inštalujeme do externých firiem, či už startupov alebo iných spoločností, s ktorými my dneska spolupracujeme. Výsledkom takýchto stáží je zhruba 12-mesačné stále nejaký check-in toho človeka, nejaký scan, ak to tak má nazvať, kde v podstate z každej z tej stáže získame určité bodovanie a to bodovanie s ním vždy samozrejme preberáme, aby on vedel o sebe. Na konci buď tým prejde, samozrejme veľmi podstatný prvok je stále sa zúčastňovať daných stáží. Nie je to, že ja idem na kúpalisko, ja idem s rodičmi, ja idem neviem kam. Na konci samozrejme buď ten človek tým prešiel, alebo neprešiel. Pokiaľ prešiel, dostáva od nás vlastne certifikát, ktorý podpisujeme my všetci, ktorý si môže dať na hociaké sociálne médium typu LinkedIn a tak ďalej. Zároveň dostane od nás odporúčania. V prípade, že aj nám sa páči niektorým z našich firiem, tak mu ponúkame prax, dokonca prácu. A pokiaľ je naozaj že výnimočný, tak prípadne môže dostať projekt. V prípade, že nemá záujem u nás pracovať, čo není podmienka, lebo preto sme to nerobili, je od nás kedykoľvek možné, aby sme mu dali odporúčanie, kdekoľvek bude chcieť pracovať. Takže to je ten výsledok. Čiže ten mladý človek, stredná škola, vysoká škola je schopný rozoznať, čo a aké kvality v sebe má. Vie, ktorým smerom sa má zamerať. My nemáme nahrádzať nejakú školu alebo samoštúdium. My mu máme ukázať cestu. A tú cestu on by mal ďalej rozvíjať. A následne na to samozrejme budeme veľmi radi, keď ten človek naďalej bude s nami v kontakte, pokiaľ bude môcť nejakým spôsobom nám či už pomôcť, alebo principiálne by chcel nejakú radu. Tieto rady my stále dávame bezplatne a kedykoľvek týmto ľuďom. Veľakrát sa stretávam s tým napríklad so súčasným stážistom, že dáva napríklad aj súkromné otázky, čo sa týka jeho života, jeho rodičov, jeho priateľky a tak ďalej. Čiže ja bez toho, aby som samozrejme vstupoval do týchto osobných vzťahov, hovorím po veľkej všeobecnosti môj názor ako všeobecný a on si z toho názoru zoberie to, čo on si chce. Forma stáží ani forma celého klubu 30 nie je presvedčiť jeden druhého o svojej pravde. To, čo dneska vidíme v spoločnosti. Forma klubu 30 je vlastne veľmi otvorené a slobodné myslenie, kde múdri ľudia sa rozprávajú na rôzne témy a vedia sa obohatiť a vedia ten svoj názor či už zmeniť, alebo tomu druhému pomôcť tým názorom. Samozrejme, tá pomoc vždy je do určitého okamihu. To je tak, keď človek skáče do vody. Ak niekto skočí do vody a topí sa, tak ho vyťahnete. Ak to robí druhýkrát, to už nerobíte. A takto to robíme aj s tými stážistami, je to ľuďmi okolo nás. Vždy treba pomáhať vtedy, keď ten človek tú pomoc chce. A veľakrát tí ľudia to ani nevedia identifikovať a väčšinou tí mladí ľudia ani nevedia, že nejakú pomoc chcú. O tom ten klub 30 je a klub 30 môže zároveň tým ľuďom pomôcť napríklad v tom, že on si stanoví nejaké ciele a tie ciele sú dosiahnuteľné pre neho o 10-15 rokov. Vďaka tomu, čo my sa mu venujeme a ukazujeme tú cestu, tak ten človek to vie skrátiť, možno na 3-5 rokov. Vie byť oveľa skôr úspešnejší, vie predbehnúť svojich vrstovníkov, vie byť konkurencieschopný. Či už s lokalitou, s lokálnym pôsobením ľudí, alebo medzinárodným, alebo dokonca aj v porovnaní s Áziou. Určite nie je tajomstvom, že Ázia extrémne napreduje. A ak nechcem, aby nás Ázia jedného dňa ubila tým, že bude oveľa lepšia, my musíme na sebe makať. Klub 30 je o tom, že sa na sebe makáme a chceme, aby sme boli stále lepší a lepší. Aký odkaz by som dal mladým ľuďom? No v prvom rade veľká rada, na ktorú som ja postupom života došiel a trvalo mi to nejaký čas a nikto mi to nepovedal. Identifikujte sa, kto ste. Identifikujte sa, čo v živote chcete dosiahnuť. Ak sa identifikujete, kto ste a čo chcete dosiahnuť, identifikujte svoje okolie, či to vaše okolie koreluje s tým, čo chcete dosiahnuť a aký ste. A ako náhle toto všetko identifikujete, začnite sa tomu venovať. Urobte si plán na deň, na týždeň, na mesiac, na rok. Nemusíte ho mať napísaný, ak vám pomáha, že si ho napíšte, nenapíšte si ho, ale majte plán. A keď ten plán dosiahnete, urobte si nový plán. Nikdy nežite bez plánu. To je moja rada pre vás. Ak toto urobíte, garantujem vám, že budete veľmi úspešní. 100%.